Destináciu, ktorú sme si dnes zobrali na mužku, je nepochybne snom každého lovca duchov. Tým miestom je najväčší cintorín pre psychicky chorých na území Česka a Slovenska. Jedná sa o tzv. Cintorín bláznov a choromyselných. Nachádza sa tu viac ako 4000 hrobov, z ktorých nie každý má náhrobný kameň a to bôž nie pozostalých, ktorí by im chodili páliť sviečky a spomenuli si na nich. Pochovaní sú tu samovrahovia, vojaci, významní ľudia, ale predovšetkým psychicky chorí, ktorí sa liečili v nedalekej bohnickej psychiatrii. Samotná história je tak záhadná a strašidelná, že sme sa ju rozhodli prebádať aj my. Sme lovci duchov, ktorí sa zaoberajú vyšetrovaním paranormálnych javov a skúmaním sveta duchov. Prebádali sme tie najzáhadnejšie miesta, kde zub času zanechal svoje stopy. K našim lokalitám patrí prevažne Slovensko, Česká republika, ale aj Rakúsko. Legenda vraví, že tu je pochované telo významného nacionalistu a atentátníka Gavrila Principa. Jedná sa o vraha, ktorý zavraždil rakúskeho arcivojvodu Františka Ferdinanda a jeho ženu Sofiu. Naše komunikačné zariadenia nám túto noc umožnili nadviazať priamy kontakt z druhej strany. Ďalšou z nezodpovedaných otázok je aj záhada o Márii Tumi Reiter, ktorej meno sa údajne nemá vyslovovať. Ľudia veria na prekliatie, čo môže spôsobiť nevysvetliteľné udalosti, ktoré nedokážu nejak ovplyvniť. Nad touto osobou visí veľa otáznikov, na ktoré skoro nikto nepozná odpoveď. Zomrela údajne na plúcny zápal. Jej náhla smrť a celkový príbeh tohto miesta nedal spať ani nám, a tak dnes v noci sme sa rozhodli čeliť dušiam zo záhrobia. Podotýkame, že zábery, ktoré sú autentického pôvodu, môžu spôsobiť duševné rozladenie. Táto noc bola pre náš tím veľmi desivá. Vydajte sa s nami po stopách neviditeľných. Ja to hovorím, že to cítim. Nachádzame sa na mieste pokoja, smútku a posledného odpočinku, a to je cintorín bláznov v Prahe. Táto noc má byť podľa všetkého a podľa našich očakávaní jedna z tých najstrašidelnejších, najemotívnejších a dúfam, že aj plná evidencií. Veríme tomu, že ľudia, ktorí tu zosnuli, respektíve ktorí tu boli pochovaní, nám povedia to, čo nestihli vo svojom živote. Veľa ľudí rozpráva, že tu ešte neboli žiadne horibilné evidencie duchov natočené. Dúfam, že nám sa to podarí, nášmu týmu, pretože budeme používať rôzne zariadenia a veríme tomu, že tá aktivita tu bude veľká. Celkovo toto miesto je spojené so smrťou, so žiaľom. Možno, že sa spojíme len s jednou dušou, možno so žiadnou. Ale ja verím tomu a som o tom presvedčený, že to tu bude moc aktívne. Takže je to miesto posledného odpočinku a zároveň plné života. Dobrý večer, prajem. Moje meno je Lukáš, prezývka Ľuk. Dobrý večer. Vy už isto viete teda, že sa zaoberáme paranormálnymi javmi, alebo teda sme tzv. Lovci duchu. Chcel som sa vás spýtať teda, či vy osobne máte, respektíve veríte na nejaké také udalosti, ktoré sa o tom mieste rozprávajú. Chcel by som vedieť teda, že aké je vaše stanovisko k tomuto príbehu celkovému a vašimi slovami niečo. Já vlastně nevím, co od toho místa mám čekat, jako pro mě to je místo příjemný, jinak bych tam asi nechodil 10 let, ale samozřejmě určitý pocity zvláštní tam člověk má, ale u mě převládají spíš ty pozitivní, a to může být tím, že se o to místo nějakou dobu starám a ten hřbitov mě asi respektuje, takže tam nezažívám žádné dramatické chvíle. To meno, ktoré je na tom hrobe, že sa nemá vyslovovať. Neviem, či bola Nemka alebo Rakúšanka a vyskúšame sa skontaktovať aj s ňou. Po nemecky hovorím, takže verím tomu, že by to mohlo byť v celku zaujímavé. Vzhľadom na to, že sa tu nachádza veľké množstvo duší a tiel, ktoré patrili kedysi choromyselným a zosnulým teda na tomto mieste, verím tomu, že niečo nám povedať budú chcieť. Ak sa chcete prejaviť, môžete sa nám ukázať. Toto zariadenie vás zaznamená. Hovorí sa legenda o hrobe pani Márii Tumi Reiter. Visí nad tým veľmi veľký otáznik a mňa by zaujímalo teda, že
čo na tom pravdy je, respektíve nejakú históriu k tomu a počuli sme aj niečo také, že jej meno by sa nemalo vyslovovať z nejakých dôvodov. Ona zemřela v 29 letech, měla 2 děti, pocházela vlastně od Kladno, město Kladno dneska. Původem byla Němka, měla českého teda manžela. Diese Gerät scannt alles hier. Also bitte können Sie hier vorbeikommen. Waren Sie aus Österreich oder Deutschland? Ale toto je 100% postava, to nie je len hro, pretože sa zmenšuje, zväčšuje. Máš to nejako? Teraz, hej. Pozri. Bitte können Sie uns eine Hallo sagen? Zdvihnite ruku, prosím. Pro ty návštěvníky zajímavý náhrobek, protože je to jeden z mála náhrobků, který neukradl. Možná proto vytahuje spoustu návštěvníků a vlastně řekněme těch vyšetřovatelů paranormálních jevů, jak říkám. Náhrobek Marie Tumový je v pohodě, ty problémy já osobně nemám. Pozri, pohnem dole, stále tam je. Pohnem hore, ešte stále tam je. Skúsim aplikáciu na komunikáciu. Wollen Sie uns was sagen? Chcete nám niečo povedať? Waren Sie geliebte Mutter? Wie geschrieben? Keď sme bádali po paranormálnej aktivite pri tom hrobe, tak používame také špeciálne zariadenie, ktoré ukazuje také postavy, takzvaná SLS kamera, a ukázala sa nám postava priamo na tom náhrobnom kameni, ktorá z neho potom vyskočila. Chcete nám niečo povedať? Povedzte. Republikán. Aplikáciu, ktorú z času na čas použijeme, transformuje nadbytočnú energiu duchov do slov a my môžeme jasne porozumieť, čo chce entita povedať, ako to je aj v tomto prípade, kde nám podľa nás prehovoril priamo Gavrilo Princip slovom republikán, čím aj vo svojom živote bol. Rovnako aj po smrti dokazuje svoju dominantnosť. Nachádza sa tam samotné telo Gavrila Principa. Gavrilo byl pohřben na tomto místě vlastně 1. května 1918. Je to místo, který samozřejmě Gavrilo pro ně byl duševně nemocný člověk, který zastřelil vlastně následníka trůnu. A je to i místo, kde by se na něj skutečně zapomnělo. Já osobně si myslím, že na té legendě může být jako pravda. Hodně pravdy. Sofia. Krátku chvíľu na to sme zaznamenali slovo Sofia. Ide o jednu z obetí tohto prívrženca štátu Gavrila Principa. Sofia bola manželkou arcivojvodu Františka Ferdinanda, ktorého Princip zabil. Nachádzala sa tak duša tejto zosnulej v našej tesnej blízkosti. Wer war Sofia? Ihre Tochter? To bola vaša dcera? Nebo kto to byl? Pozri, aktivita, hneď. Sleduj. Seriózne, takže veríme tomu. Jasne, že áno. Bolo povedané meno Sofia. A Sofia bola manželka arcivojvodu Františka Ferdinanda, ktorého zavraždil podľa všetkého Gavrilo Princip. Viete mi k tomuto niečo povedať? Jestli v tom hledáte nějakou souvislost, ano, samozřejmě respektuji tenhle názor, ale možná to môže byť i jiná Sofie. Hneď veľká postava sa nám objavila na náhrobnom kameni a vylučujem, že by to bol obrys náhrobného kameňa, pretože hýbal som SLS kamerou hore, dole a stále tam bola. Potom zase zmizla a znovu sa ukázala a zase zmizla. Čiže keby to bol len obrys náhrobného kameňa, tá postava by tam bola v jednom kuse stále. Skúšame prechádzať uličkami, tými vyšlapanými chodníkmi na tomto cintoríne a s dúfaním, že sa nám niečo ukáže. Dúfam, že budú aktívni. Poďte. Skúšame vyšetrovanie. Prvé vyšetrovanie sme skúšali pri náhrobnom kameni asi najznámejšom v tomto cintoríne. A ideme skúšať ďalej vyšetrovať v okolí tejto kaplnky. Samotná kaplnka, ktorá je teda už teraz v schátrajúcom stave, ja som si aj pozrel na vašej web stránke, ako sa tam snažíte o to zveladenie a predtým to bola veľmi pekná budova. Je pravda, že tam bola márnica, proste niekde zo zadnej strany?
pretože sme tam narazili na podzemné také katakomby. Čo to bolo? Byla tam márnice, vlastně zezadu tam kaplička vyhořela v roce 1989, kdy byla úmyslně zapálená. Samozřejmě dneska už největším problémem pro tu kapli jsou paradoxně ty krásné dva topoly vedle kaple, které už jsou úplně suchý a vlastně ji ohrožují. Že asi brzo půjdou bohužel dolů, jestli budeme chtít tu kapli nějakým způsobem renovovat. Poďme k tým hrobom sem. Buďte s nami. V momente, ako sme zastavili, nám prístroj ukazuje slovo You stopped, čo znamená, že sme zastavili. Že by šlo až o tak veľkú zhodu náhod. Práve povedalo, že You stopped, že sme zastavili. Takže niekto nás sleduje. Áno, zastavili sme. A rýchlo. Pozri, úplne to reaguje. Luka, pozri. Že ty nemôžeš, normálne s tebou komunikuje, že nemôžeš. Alebo ty. Sleduj, že you can't. Máš to? Mám. Alebo ja nemôžem. Čo nemôžeme? Kto nemôže? Zase sa zjavil. Kolik ľudí tady v skutočnosti leží? Točíš, Luky? Áno. Priatelia, slovo. Wow. Aha. Máš ho? Je pravda, že sa tam robili nejaké seansy satanistické, alebo že sa tam stretávali ľudia, ktorí niečo podobného vykonávali? Pretože samotné veci alebo artefakty, ktoré sme našli, tomu nasvedčujú. Či spálené sviečky, kríže naopak, spálený kríž, ktorý ste vy sám zavesil na stenu. V 80. letech 20. století tam probíhaly podle protokolů veřejné bezpečnosti nebo policie tehdejší satanistické rituály. U nás ve Spojených státech tenkrát vyšla satanská Bible, které samozřejmě to lákalo spoustu lidí tady na východě. Takže ano, to tam probíhalo v nějakým velkým množství lidí. Počas denného vyšetrovania sme nahrali slovo Satan. Práve pri kaplnke, kde sa satanistické rituály robili. Ide o zhodu náhod, alebo sme blázni už aj my. V kaplnke a jej tesnej blízkosti sa dejú pozoruhodné situácie, ktoré naznačujú k tomu, kto sa tu nachádza a čo sa tu stalo. Slovo Satan. Komunikujeme so Satanom. Až normálne ma zima preskočila. Je tady Satan? Normálne mi je zima. Ešte mi aj napísalo, že slovo strach, afraid, je v preklade strach. A práve o tom hovorím, že mám strach. Samozřejmě se mi stává, že kříž, který je tam už 3 kříže, který jsem udělal, ukradli. Jo. A kolikrát tam najdu ten kříž otočený, nevím, jestli to souvisí přímo s nějakou seancí, může to být nějaký puberťáci a tak dále. Ale v poslední době si myslím, že se to všechno vyklidnilo a i tím, že ten hřbitov paradoxně navštěvuje víc lidí, tak takovýhle partičky tam nemají moc času rozjíždět nějaký takovýhle akty. Ono i v noci tam paradoxně chodí spoustu lidí. Hodně lidí to vyhledává večer. Ten hřbitov má samozřejmě úplně jinou atmosféru než ve dne. No začína mať strach, hej. Médium nám včera povedalo, aby sme nevyslovovali meno, to, ktoré som už vyslovil párkrát, a chvíľočku na to nám aplikácia ukazovala slovo Satan. A teraz nejaký Henry, takže mohol tu byť aj Henry. Poďme do kaplny. Inkubus, sukubus a inkubus. Sleduj to. Slovo inkubus je ďalším adekvátnym dôkazom toho, že nás sledoval mýtický duch nočného démona muža, ktorý spôsobuje nočné mory a sexuálne zvrátenosti ženám v ich snoch. Po samotnom natáčaní Sila všetkých tých duší, z ktorej každá má svoj príbeh, som skoro 2 noci nespal a Dafo sa sťažoval na desivé sny, ktoré ho počas noci prenasledovali. Satanistické slova, odpadávam z toho. Ja dám teda... Med, bláznivý, blázon. Pozri. Nie, mad? Mad, áno, med, bláznivý. Duševní nemoci si nevybírají a samozřejmě, jestli si někdo vzal život, ano, někdy to souvisí s tou duševní nemocí a zase, tam ten
útel věkový může být velký, ale v té knize Zemřelých se nepopisuje, nepíše sebevrat. Komunikujú s nami úplne intenzívne, môžete si to všímať. Tieto mená, ktoré mi tu hovoria, toto zariadenie môže byť hocikto z tých pochovaných, čo sú tu, chápeš? Nemusí to byť zrovna v tomto hrobe, môže to byť nejaký iný náhrobok. Deň, áno, ešte máme deň, za chvíľočku bude noc. Tak ja viem, že tu je mnoho tiel pochovaných a práve pri tomto náhrobnom kameni bolo napísané na mobilnej aplikácii Josh, ale bohužiaľ ten náhrobný kameň to nebol, ale určite to bude nejaký zosnulý, ktorý sa tak volal. Už sa začína stmievať, za chvíľočku príde večer a všetci povstanú a budú s nami komunikovať. Boli niekedy nejaké výpovede od nejakých návštevníkov, ktorí by povedali, že aha, stalo sa nám toto, alebo mysleli sme si toto, videli sme tamto a niečo také záhadné? Samozřejmě vám na tu komentovanou prohlídku přijde spoustu lidí, spoustu charakterů, někdy bohužel jsou to lidi, kteří plácají nesmysly, a to doslova. Co mě překvapilo, tak bylo třeba některé faktické věci, kdy prostě mladá holka se zastavila v jednom místě a řekla, hele, tady je nějaký hrob dítěte, že jo. To jako opravdu jsem se zarazil, protože to byl opravdu ten první hrob toho Františka, toho roku 1909. Tak to bych neřekl, že byla úplně náhoda. Takže spíš takovýhle faktické věci, kdy ty lidi mi označí sami od sebe něco, to skutečně nemůžou vědět, nikde to není zveřejněný, prakticky ty věci vím já a schválně nezveřejňuju. Takže chystáme techniku, prišli sme zrovna na cintorín vo večerných hodinách. Za dňa to bolo celkom aktívne, mohli ste si aj všimnúť. Uvidíme, čo táto noc prinesie. Hovorí sa, že to je najstrašidelnejšie miesto, ale na tej druhej strane, keď si zoberiete cintorín, zase miesto pokoja a posledného odpočinku, tak my im odpočinúť nedáme dnes večer, takže ideme po stopách neviditeľných. Vítajte, poďte. Ideme skúsiť Teslu pištol. Prvýkrát oficiálne. Je to takzvaná prenosná powerbanka na duchov a vyzerá to nasledovne, priatelia. Je to veľmi drahá vec, veľmi krehká vec, ale veľmi účinná. Takže táto vec vystreluje elektromagnetické výboje, na základe ktorých sa bude môcť duch viacej prejaviť. Vzhľadom na to, že toto je miesto opustené, je to miesto vonku, kde nie sú žiadne siete, prúd, nič, tak podporíme tých duchov, nech zoberú troška energie takýmto štýlom. Takže veľmi dobrá vecička. Toto im dáva energiu a ideme na to. Prvé zábery vyšetrovania, ktoré sme skúšali v ten moment, keď sme dorazili na cintorín, boli prostredníctvom Spiritboxu a SLS kamery. A takisto sme používali aplikáciu zvanú Paratek, ktorá detekuje elektromagnetické výboje od duchov, ktorých sa môžu nachádzať v našej blízkosti. A na základe toho transformuje ich energiu do slov, ktoré oni by chceli povedať. To znamená, že táto aplikácia je overená a je to certifikovaná aplikácia, ktorú vytvárajú špeciálni výrobcovia techniky pre lovcov duchov, ako sme napríklad my, alebo kopec iných. Čo zaznamenáme? Tak mi na nás bolo vidieť. Priatelia, sme pri preslávenom hrobe, veľa ľudí o ňom rozpráva, že zaznamenávajú pri ňom rôzne evidencie a ľuďom sa menia nejaké pocity, emócie, takže je dosť možné, že počas tohto vyšetrovania
sa mi môže stať nejaké ovplyvnenie. Já už nějak za ty komentované prohlídky znám ty lidi, takže když hodně mlčej, neptají se a tak nějak se courají vzadu a jsou psami, tak vždycky mi nějakým způsobem buď odpadnou, nebo se stane nějaký malér. Guten Abend, Frau Duma-Reiter. Ich heiße Lukas und ich komme aus Österreich. Wollen Sie mit mir kurz reden? Ich bitte Sie gern. Pýtam sa tej pani, či chce so mnou komunikovať. Povedal som, že pochádzam práve z Rakúska a snažím sa s ňou komunikovať v nemčine a uvidím, čo odpovie. Chceli by ste sa prejaviť? Wenn Sie mit uns reden wollen, können Sie hier vorbeikommen. Wir sind freundliche Menschen und wir möchten Sie nicht schlecht machen. Überhaupt nirgends und irgendwie beschädigen. Kommen Sie zu uns, kommen Sie näher, kommen Sie näher. Kommen Sie mehr in die Nähe bitte zu uns. Dieses Gerät, welches ich in meiner linken Hand trage oder halte, zeichnet die Nummer an und das reagiert auf Ihre Energie. Bitte kommen Sie zu uns. Tento prístroj reaguje na silu vašej energie, takže môžete k nám podísť a prejaviť sa. Kommen viele junge Leute hier, bisschen Spaß zu machen und reden mit ihnen nicht korrekt. Stimmt das, oder? Pýtal som sa, či sem chodí veľa mladých ľudí, ktorí sú neúctiví a nemajú rešpekt voči zosnulým a robia si srandu, tak možno, že je nahnevaná a nechce komunikovať. A to je jedna z možností. Pretože toto je miesto, ktoré navštevuje veľa ľudí za účelom zachytenia možno nejakého paranormálneho javu, ale veľa ľudí z toho robí srandy a robia len nejaké strašidelné videjka, aby mali veľkú sledovanosť. Ako vidíte, my pracujeme trochu inak a to je na základe nejakých detektorov, SLS kameru, ktorú vám často ukazujeme, takže ukazujeme tie evidencie iným smerom a nie tým, že niekto z nás zmizne na 2 týždne. Toto by ti malo stačiť, čo ty na to? Môžeš so mnou rozprávať. Koľko si mal rokov? Koľko si mala rokov, keď ste tu zomreli? Poď. Vyrušujem ťa v tvojom odpočinku. To kto tu je? Ja som ozdravil, mňa niekto pozdravil a ja som ozdravil. Ja si tu dávam livestream. To ty si povedal zdravím? Áno, ja som povedal zdravím, ale mňa teraz niekto pozdravil, že dobrý a ja že zdravím. Ja som pozerám na teba, keby niekto išiel okolo, že zdravím. Nie, počkaj, čo by povedal, že dobrý a ja len že zdravím. Natáčam DAFA, priatelia, nikto tu nie je. Nikto tu nie je. Tuto chalani natáčajú, tu je tma, nikto tu nie je. Ja točím DAFA takto. Sústredím sa na livestream, aby ste sa pozerali priamo na ňu, ako vyšetruje. A úplne bez toho, aby som si to uvedomil, že zdravím. Niekto ma pozdravil, že dobrý. A nikto neprešiel okolo, nikto tu nebol. Že dobrý. A ja som ozdravil, že zdravím. Tento cintorín je tak desivý, že počas vyšetrovania z Tesla pištolou som niekoho ozdravil, pretože som počul, ako nás niekto pozdravil slovami dobrý večer. To kto tu je? Ja som ozdravil, mňa niekto pozdravil a ja som ozdravil. Okolie kaplnky sme v momente preskúmali, ale bolo to zbytočné. Nikto tam nebol. Miestami som sa cítil ako blázon ja sám. Podľa nás sa táto aktivita deje na základe nášho vyšetrovania a miesta, na ktorom sa nachádzame. Toto čo sa deje? Nejaká entita tu bola, zdravím, ale to teda hovorí... Nie, ja som tuto klačal, ty vyšetruješ a že... Takto pozerám na livestream a že odpovedám, ja som automaticky odpovedal, že dobrý a niekto mi povedal, že zdravím. Alebo niečo také už teraz naopak. Ja som to nie že vystrašený, ale taký, že... Ja som prekvapený takisto, lebo ja som myslel, že to bola nejaká entita, čo tu pozdravila proste, chápeš? Toto sa deje. Ale kto je tu s nami? Kto tu je s nami? Počkaj,
spirit box, vytri ten spirit box. Tak. Toto bolo čo? Ja som úplne mimo z tohoto, ale... Čo som ja povedal? Ja som myslel fakt, že tu bola nejaká entita, ktorá povedala zdravím. Videli ste? Ak má niekto záujem, môže prísť kľudne vedľa mňa. Môžete sa vedľa mňa postaviť, môžete mi niečo povedať. Môžete ma pozdraviť. Toto, čo držím v mojej pravej ruke, to znamená to, že si v mojom okolí. Projeď sa znovu, prosím te. Postav sa k mojej ľavej ruke. V týchto miestach sme mali dosť zaujímavú evidenciu. Čo ťa to drží? V týchto miestach. Toto je DAFO. A mňa tak pozdravíš, ako si pozdravil môjho kolegu. Ak chceš, to zahráme sa nejakú hru. Neviem, čo je. Nepáči sa ti, že s tebou komunikujem, alebo mám skúsiť niečo iné? To už není DAFO. Aha, 2.8. Wow. Je to tu, konečne. Chceš sa hrať? Ty kokos. Dobre. Nie, vedľa mojej ľavej alebo pravej ruky? No, skús nám povedať ty. Lebo K2 mi nereaguje, ja neviem, typujem pravú? Kokos. Ja počujem, kedy sa tu niekto smial v okolí. Teraz som počul také, neviem, zvláštne. Ale toto čo? Hýbem s kamerou a drží sa tam. Neviem, ale cítim na chrbte nejakú takú zimu strašnú. Čo cítiš? Čo cítiš? Taký chlad na chrbte, ale neviem, Hej? stojím tu v okne, aj tu možno prievam, tak neviem. Wow. Priatelia, neklameme, žiadny fake, pozrite, DAFO je tam sám, nech sa páči, je sám a SLS kamera ukazuje dve postavy. Toto je DAFO? Nech sa páči, priamy kontakt so zosnulými, nech sa páči, chceli ste duchov, máte ich tu. Sleduj. Takže tu máte naživo, neklameme, nemáme podvrhy, toto je naša reputácia a dôveryhodnosť. Vyzerá, že tancuje, ona má prekryžené nohy. No. A vyzerá úplne, aký by tancovala, prisahám. A zase to najzáhadnejšie miesto je kaplnka, pri ktorej DAFO vyzýval entity, aby sa prejavili. Podaril sa mu naozaj fenomenálny prejav paranormálnej aktivity vo forme zvláštne pohybujúcej sa postavy, ktorá bola veľmi vysoká. Miestami to pripomína tanec. My sa domnievame, že ide o zblúdeného ducha, ktorý sa nám vysmieval takýmito gestami. Môže ísť o bývalého pacienta bohnickej psychiatrie? DAFO, ale tá postava je brutál vysoká. Ona je od teba minimálne minimálne o hlavu a pol vyššia. To je... Toto... Stojíš tu v tomto okne? Ty kokos, to je... Wow. Sleduj. Pozri. DAFO je magnet na duchov a... Zahráme sa nejakú hru, ak to dokážeš. Brutálne aktívne, sleduj. Dotkni sa toho a zahráme sa. Čo robí? Sa poklonila? Neviem, čo robí. Čo to je? Viete, čoho je toto výsledok, priatelia? To, že takto dlho je tu ten duch, je na základe toho, že sme mu dávali tie elektrické výboje z tej pištole. On si nabral dostatok energie, aby sa teraz vedel na takúto dlhú dobu prejaviť. Toto malé je DAFO? Toto malé je DAFO a toto veľké je postava, ktorá je nabitá energiou neskutočnou. A napadlo ma taký súvis, že môže to byť nejaký duch, ktorý sa nám vysmieva. To znamená, že on si z nás robí dobrý deň, on si tu tancuje vedľa nás. Proste môže byť blázon, chápeš? Taký človek nebol v poriadku, čiže ono je vlastne dosť možné, keď sa nad tým zamýšľate, že ten duch si robí z nás srandu. Ukázal sa nám, ale tancuje a pozrite, on je mu úplne na saláme. To je, podľa mňa, toto bol jeden z tých choromyselných, ktorý tu je. 100%, pozrite. Ja som ešte nikdy v živote nevidel, aby som mal 5 minút v kuse na SLS kamere v jeden moment postavu a hýbajúcu sa. DAFO, my sme museli dať koľko energie z tej pištole. Dneska som zaznamenal slovo Satan. Nachádza sa tu s nami Satan? Počúvajte. Tebo preletelo moment pred pár sekundami a niečo som počul zo Spiritboxu. Tebo preletelo moment pred pár sekundami a niečo som počul zo Spiritboxu. Tebo preletelo moment pred pár sekundami a niečo som počul zo Spiritboxu. Nemohol to ísť? Neviem, ale ja som počul následne na to niečo zo Spiritboxu. Okay. Snahu komunikáciu. Je tu Satan? Is Satan here? Je tu nejaká žena? Je tu nejaká žena?
převládají tam většinou na tom hřbitově ženy. Ty ženy asi více postihovaly duševní nemoci, především v tom období první světové války. Má to logiku, chlapi byli ve válce, oni byli doma a museli se o všechno starat a byl ten tlak na ně ohromný a prostě propadali víc těm duševním nemocem. Samozřejmě jsou tam děti, ten hřbitov vlastně začal dětma, mu bylo 11 let, že tomu Františkovi prvnímu. Ist hier eine Frau? Sind hier mehrere Frauen? Kto sa tu s nami nachádza? Odpovedz mi teraz. Je tu niekto, kto rád tancuje? Magst du gerne tanzen? Čo? Neviem, úplne jak ja som sústredený na vyšetrovanie. Poď k nám, prosím ťa, poď k nám. Mně vlastně musím říct, že kde se na hřbitově cítím úplně ne pozitivně, tak je to pár kroků ke vstupu za bránou na pravé straně. Když vidíte za mnou bránu, tak byste vlastně vešli a na pravé straně, řekněme 20 metrů na pravé straně, to je místo, který nevyhledávám. Pak vlastně úplně zadní část za mohylou. Nevím proč, ale prostě jsou to místa, které nějakým způsobem jako mě nepřitahují. Ako sa vyšetrovanie blížilo ku koncu, som sa rozhodol na záver zažiť adrenalín strašidelnej noci prechádzaním sa medzi hrobmi úplne sám. Poviem úprimne, že mi nebolo všetko jedno, keď som stratil cestu, ktorou som prešiel. Postupne som sa vrátil späť k chalanom a začali baliť techniku. Toto miesto sme opúšťali s tým pocitom, že sme zažili niečo, na čo len tak nezabudneme. Komunikujeme so Satanom, až normálne ma zima preskočila. Prejav duchov tak inteligentnými spôsobmi bol vážny zážitok. Cintorín zostáva naďalej aktívnym miestom zatratených duší, ktoré si nikdy svoj pokoj nenájdu. To je, podľa mňa, toto bol jeden z tých choromyselných, ktorý tu je. Ani my ako lovci duchov by sme ho nikdy nedokázali pokoriť. Nech neviditeľní zostávajú v mieri a odpočívajú v pokoji.